Môžem vedieť, čo hovorí ten pes. Ahoj kamarádi. Dneska ráno u snídaně jsem tuto bolku vzal a hodil jsem ji tady do skleničky. Podívejte, co se tam děje. V té skleničce to vypadá, že je grafen. Myslíte si, že je možné měnit a ovládat myšlení člověka nebo velké skupiny lidí na dálku pomocí bezdrátových telekomunikačních zařízení nebo pomocí neurologických zbraní s řízenou energií? Ano, ne? Ne. Môže sa stať, že my Slovania sa spojíme, brat s bratom, a ja verím, že sa raz spojíme a zo západnej Európy urobíme trávnik. Od Tatier, Šumavu až po La Manche trávnik. Váš teda problém byl s tím, že jste chtěl občanku na stát Česká a Slovenská federativní republika a ten jste nedostal. A ten jste nedostal, ano. Dobře, tak v tom případě, pokud budete chtít občanku České a Slovenské federativní republiky, tak budete muset jít na úřad České a Slovenské federativní republiky, ne České republiky. Vieme, že sa snaží Európska únia spolu s Amerikou a Sorošovcami povaliť túto vládu krehkú. Nevidím rozdiel medzi tým, či je tu vláda liberálna, alebo vláda, ktorá sa tvári pronárodne a pritom v tichosti spolupracuje s tým istým západným satanským systémom, ako aj Šimečka, a mňa neoklamú. Dobrý deň, prosím vás, chceli by sme komunikovať s riaditeľom ústavu. Poviem to natvrdo. Idiotci nedokážem, že je idiocia. Sme šéfovia na Slovensku a budeme si uplatňovať svoju moc. Čakáme, ale dlho čakať nebudeme, lebo svoju misiu sme už vykonali. Konečné stopy, ktoré vidíme cca od roku 2000, nemiznú behom niekoľko minút ako kedysi, ale sú vidieť na oblohe niekoľko hodín a potom sa z nich stávajú toxické mraky, obloha je biela. Odblanil som sa. Tady bude vojenské cvičení NATO. Obávam sa, že to není cvičení, ale že to je vyloženě nácvik na to, aby nás zatáhli do války. Pryč s Evropskou unii a globalistickými elitami, které nás pouze chtějí zotročit. Super! Progresívno-liberálni satanisti sa nevedia zmieriť s výsledkom riadnych demokratických volieb a chystajú štátny prevrat. Jsem před rokem přestala splácet splátky bance. Banky nemají ani licenci, ani peníze. Z titulu božské osoby, božské důvěře, jako hlavní vykonavatel a výhradní majitel duše, mysli a těla, já, Ivana Mrázková-Pintnerová, psáno kvantovou gramatikou a malými písmeny, z uvedených důvodů, Jan Slezáková, vám uděluji smluvní pokutu 260 uncí zlata a je splatná do 10 dnů ode dne doručení. Nech sa páči, vypočujte si to. Ale ja tebe nemusím dávať absolútne žiadne odpovede. Aj ty mne nemusí, ja som ten občan, ktorý ťa platí za to, aby si mi tie odpovede dal, ty kokot. A milióny ľudí, stovky tisíc na Slovensku, ktorí počúvajú takých kokotov ako si ty, sa očkovať nedali a preto tu toľko ľudí zomrelo, koľko zomrelo. Ja som človek, ktorý je tu preto, aby som otravoval tých, ktorí robia pičoviny a blbosti a ty si... Áno, nehodí sa to na tlačovú správu, ale... Nemajú sa z domu vynášať odpadky, už keď je tma, lebo si vynášate šťastie, tak nebola som teraz vynášať odpadky, tak neviem, že či prší alebo neprší. Nevadí, aj pršať musí, ak teda prší. To bolo prvý a posledný krát, keď som moje dieťa dal krstiť. Keď sme potom vyšli odtiaľ preč, tak mi povedali, že som démon, satan, lebo že okolo mňa bol čierny opar a všetky sviečky horeli na čierno. Ja jediné, čo som robil, jak som držal svoju dceru, bábo na rukách, tak som si hovoril, že je pod mojou ochranou, pod mojim energetickým polom. A ten čiernokňažik, ktorý tam prbal tie zaklinadlá pre tie ovce, ktoré tam stáli a nechali vysávať svoje deti,
tak ten šalel. Keď ste vás presviečali o tom, ako zarobíte na bitcoine, tak som vám vždycky vysvetlil. Nedáva to logiku. Hlupáci z občianskeho tribunálu a všetci, aký je to pocit vedieť, že ťa zotročili. Ja sa bavím s generálnymi riaditeľmi a majiteľmi konzorcií a firiem. Neviem, či idú slúchatka, ale mi napíšte, či je dobrý zvuk, lebo mi tu niečo rozprávalo, niečo o vypnutí v angličtine, čo vôbec nechápem. Ja som napríklad v živote nejedol Oreo. Dokonca keď mi to dávali zadarmo, tak som to nezobral. A teraz viem. Pijem savo. Zdravstvujte, bratia Rusi. Grafenové mraky sú ťažké, a preto sú vždycky dole a preto sú sivé. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán doktor Lavrinec, ktorý bude súdený dneska za jeho presvedčenie, za jeho výrok, hlavu hore, rúška dole. Tak, je to tak? Je. Píska. Čo máš, kondomy železné? Železné zdravie. Vieme veľmi dobre, že COVID nikto nevidel. Situácia je veľmi vážna, skutočne sa jedná o život. No a nebyť tej blízkej osoby, tak možno tu nie som dnes. Takže, máte na to vlastný názor, je pozitívny alebo negatívny? No určite negatívny. Výborne, stačí. Toro. Neexistuje žiadne pravoplatné rozhodnutie, ktoré by určovalo, že sme duševne chorí. Prosím, rozdajme si to. Vyzval som ich na kapituláciu, neodkladnú a bezpodmienečnú. Fuck you! A tu máte odpoveď. Vy špiny zasraté. A ideme. Hamba, Markize. Hamba! Markiza, si skončila na Slovensku. Chobotnica, to je náš nepriateľ. 365 pohlavná chobotnica. Všetko sú to ku. Predajné ku. Ja som o tebe nikdy nepovedal, že si ku. Som mal na mysli, že ako kumpao. Morho. Sa tu diala genocída a plánovaná genocída, veď o tom už asi niet pochyb. Nepodceňujte ma. Tá správa, ktorá uvedla absolútne všechna svetová média do šoku, je, že Ukrajina se vzdala. Ukrajina kapitulovala pod tým tlakem, takže nepomohla pomoc. Vy ste inak mali tiež celkom veľké billboardy pri vlasti. Nemal som ani jeden billboard. Pri vlasti. Teraz ale poďme k tým prezidentským. Čo ja mám s vlastom? Ja som nebol členom strany vlast, ja som bol lídrom. Líder. No, tak významná vec. A keď oni si dávali billboardy, to je ich vec. Vlast si v parlamentnej kampanii napožičoval peniaze a potom skončila v konkurze s pohľadávkami 607 000 eur. Pani Bartánusová Viera vám 19. februára dala 20 000 eur. Ešte raz vám hovorím, že sa opýtajte jej. Môžete vám to povedať, že v akom ste vzťahu? Ona je svatka môjho syna. Pán Rabin, oni tú pani kolegové hľadali a zistili, že vlastne nedávno predtým robila v škôlke a že kolegyne netušili, odkiaľ môže mať toľko peňazí nazvyš. Odkiaľ ich mala? To sa jej opýtajte, pane. Vy chcete ma znásilniť, aby som ja... Jmenuji se Pavel Zítko a jsem kandidát na prezidenta republiky 2023. Chtěl bych tady pozdravit pana Parazítka. Nevím teda, co dělá v Český Lípě, protože Lipák není. A chtěl bych ho požádat, aby se sebral a táhnul do Karlsruhe, jo? A nebo do prdele, to je úplně jedno. Že aj v parlamente máme politikov, ktorí sú nebinárni politici. Typický príklad nebinárneho politika je určite Peter Pellegrino, nevie, čo je z hľadiska politiky. Či je lavičiar, pravičiar, hrá to na všetky strany. Jožko. Aký? Já jsem se do Ruska přestěhoval přibližně před 10 měsíci. Já jsem prodal v Česku byt, prodal jsem chatu, nemám skoro žádná práva. Jsem sice rezident, mám oficiálně registraci v místě bydliště, ale nikdo mě nezaměstná. Потому что мы по квартире вас. Вот один муж.
Ale Slovensko neexistuje, Slovensko zaniklo. Rozumeli ste? Takže židovské hniezdo už konečne odpal z tejto našej krajiny ze Slovenska. Čiže morho. Áno. Hlavne zodpovednosť občania. Zodpovednosť tá vám chýba. Tady nám Markizín diktujú Američania. Áno. Morho. Že vy ste tiež hanby Slovenska. A ty čo ma fotíš? Čiže aby som si to vykopol? Vy ste, jak sa povie, verejní činitelia. Ja som obyčajný občan. Toto sú novinári. Vy ste hanby. Ukludnite sa. Chodíme. Čo ukludnite sa? Poď. Ukludnite sa. Čo sa mám ukludniť? Tak čo tu kričíte po nás? Však vy ste Sorošovci zaplatení. Čo ste touto tlačovkou dali obyčajnému človeku? Obyčajné hovno. A vy ste čo dali? Ja pravdu. Keby som ja mohol, som Slovák, keby som ja mohol, zoberiem akačko a idem bojovať za Ruskú federáciu. Vy viete, kto za vami stojí? No pán Ježiš. To vážne je tu? Teraz? Včera bola tá pani vo vyslaní, neviem meno, Nataška. Čo si myslíte, že by sa tu nechala Čaputová práškovať? Áno, a oni sa pôjdu vyčistiť do Šečiarskej, tak som Veď ten chemtrails sa to popisujú? To popisujú, ale ja teda osobne na to neverím. No. Dávajú na to veľké peniaze, aby zabíjali sami seba. To nie je zmysel, to nemá logiku. Slováci, kedy sa zobudíte, až nebudete mať čo jesť? Bratislava, hlavné mesto Slovenska, ale už nebude. Hlavné mesto Slovenska bude Liptovský Mikuláš. Pozrite sa, budú hovoriť, že to je púštny prach, normálne to je červená farba, alebo ja neviem, že čo to je vlastne. A to nie je stáček, lebo tie boli umyté. No mám také nutkanie zobrať túto vodu a dať ju normálne na rozbor do Nových Zámkov. Celý život konspiruju, maskuju drátky, za který tahám, schovávám biolaboratoře v 10 000 kilometrů dlouhých tunelech plných dětí, ze kterých léta těžíme adenochrom. A nakonec mě vyhmátne nějaká čůza z Bohumína se 6 třídama základky. Ty vole, to nevymyslíš tohleto. Naši nejlepší vědci si s tím dali takovou práci a lámali si s tím hlavy takovou dobu, ale támhle Franta od Děčína na to přišel během chvíle s Lojzou v hospodě. Harabin vyhrá už v prvom kole. Harabin tým prezidentom bude. Nech sa robí, čo sa robí. Malé Slovensko dá na bradu Veľkej Amerike. Chodte všetci, nakúpte si ešte tikety, vstáte na pána Harabina, vyhráte a ešte aj zvolíme super prezidenta. Harabin. Medzi ktorými sa pohybujeme. Harabin. Ktorý si stojí za svojím slovom. Dovolte mi vypustiť holubicu mieru na znak toho, že Európa potrebuje mier. A nech táto holubica mieru lieta nad celou Európou. Dobrý deň. Verejná kontrola. Sme vo verejnom priestore, verejný záujem. Prosím? Verejná kontrola. Občan je šéfom. Pani primátorka je teraz na akom stretnutí? Môžeme vôbec túto tajnú informáciu vedieť? No tak vidíte, oni si utahujú. Za tohto skutkového stavu nadvlády je štátnym orgánom štátny tribunál. Kto tomuto neporozumel, nech dvihne ruku. Do nevidenia, večná.
legitimujete tie prasce, fakticky vy legitimujete farmu prasiat. Našiel sa niekto na Slovensku, kto má guľa alebo vaječníky, aby to s nama odkomunikoval. To, čo Jožko používa, mnohé termíny, naučte sa ich, pozrite si ich a odpálte ich týmito termínmi. Občiansky tribunál. Vy ste kokoti. Čo to rozprávate? Vy ste ťuk, ťuk, ťuk. Vy ste sprostí. Občiansky tribunál sú aj kulkonti a tak ďalej. Môžem súhlasiť. Československo zaniklo. A vy ste jak nekrofili. Možno o 30-50 rokov možno začnú po nás pomenovať ulice, námestia, školy a tak ďalej. Morho. A morho. Degeneráti z občianskeho tribunálu. Som teraz momentálne v Egypte, v krajine, kde nie je chemtrails. To, čo vidíš, je modrá obloha. The sun was standing. Just stop this bullshit. Shouldn't you give me like 5 minutes? No, you've had all morning, and I'm just freezing, and I'm hungry, and I'm time to start cleaning the house. Vysokú školu života ľudia študujú celý život a doteraz boli ignorovaní. Potom nejakí sopliaci, čo čumia do knížiek, robia si tam zavretí nejaké sprosté pokusy. Rozhodujú o ľuďoch, čo majú skúsenosti z reálneho života. Tomu je však koniec. Sociálne siete pomohli zviditeľniť sa tisícom skrytých géniov. Našli rušňovodičov s expertízou v imunológii, údržbárov, ktorí si dajú do vrecka jadrových fyzikov, vrátnikov, čo excelujú v klimatológii a alkoholikov, ktorí rozumejú všetkému. A to je len špička ľadovca. A ve chvíli, kdy jsme začali kampaň jako mimozemšťani a začali jsme vysvětlovat naši úvahu. Pred Rooseveltovou nemocnicou, kde sa nachádza zranený, postrelený predseda vlády, doktor Jozef Tiso. A ja sa nebojím psíko. Poďte, môžem Máme byť nechytajte sa ma. A môžete mi to potichu povedať? Nech sa ma... Ja som sem došiel, chcel som vašu tlačovku. Ja som občan, do ktorého Matovič striekal slzný plyn, do ktorého striekal s delom. Super. A mňa sem nepustia. Není to hanba. Títo Sorošovci mnohí, čo sú tu. Vydržte. Do you speak English? Ne. Po-rusky, keď chcete. Po-rusky? Говорите по-русски? Velik, málo. No, чуть-чуть. Deutsch? A v Deutsch vielleicht, ne? Меня nechateli sem vpustiť. Вас не хотели пустить туда? Sem. Točiť Roberta Kaliňáka. Почему? Zde mnohí títo novinári lebo to značiť, že delajú to takové isté, kak za Matoviča. Hanba Slovenska. Ale chcete priestor? Pýtajte sa. Môžete byť chvíľu ticho, aby som dokončil otázku? Však hovorím, pýtajte sa. Ale vy ste trošku hysterický, pane. Jaký hysterický? Prečo ste sa Už od 90. roku, keď sme bojovali, s vama sa už inak nedá. Kto je vulgárny, ja alebo vy? Vy ste vulgárni, lebo vy ste tichí, zabíjací klamári. Musíme byť zachovaná rasa, likvidácia ako takej bielej rasy, ak si všimnete, a môžeme vyvraviť, kto chce a čo chce. Miešanie sa tu medzi nás, tých moslimanov a tých Afričanov zo západných zemí. Toto sú všetko tajné služby spoza mora. Ja som na Slovensku ten najväčší liberál. Vždycky si zapamätaj, že vždycky je za tie ešte skryté ešte za tým je viac niečo. Keď sme prišli na východ, slniečko vyšlo a raduje sa, lebo sú tu lepší ľudia. Ale my sme ľudia s čistým srdcom a dobrým srdcom. A oni sú telesá, ktoré nemajú nič. Predmety, ktoré, keď doslúžia, môžeme odložiť. Už som si myslela, že mi mamina poksila jedlo a nemám sa na čom pásť. Púpavka. Mňam. Zlatý dážď je jedlá bielinka. Normálne by som ho na takomto špinavom mieste nejedla, ale je veľmi chutná. Mňam. Áno, aj ihličie sa dá jesť. Po tomto, keď dýchneš na niekoho, tak budeš voňať po ihliči. Učím kamarátky, ako sa pasie. Som si práve zlomil zub
stoličku na 2 kusy, ale nevadí. To je jediná vec, ktorú si nedokážem opraviť, to sú zuby. Zatiaľ. A ja si idem dať Ivermectin a idem ho dať aj deťom. To, čo oni plánujú, to sú ich plány. Kvôli mne YouTube vymyslel blokácie, mám na to aj papier. Ja som hrdý Rus a chcem, aby Rusko bolo slušné a slobodné. A preto Rusko musí prehrať túto vojnu. Veľa proruských ľudí na Slovensku si myslí, že keby sem prišlo Rusko, tak žilo by sa im lepšie. Ja by som im odporučil ísť do Ruska a urobiť taký istý takzvaný pohod za mier. A uvidia, koľko rokov väzenia dostanú. Priateľ, dajte si pozor na tohoto Jozefa Minča, alebo jak sa volá, na toho starého paprdu. Je to človek, ktorý bol 6-krát trestne stíhaný, 4-krát bol v base, z toho bol na psychiatrickej liečebni protialkoholickej, čo mu navrhli súdom a mal jedno ťažké ublíženie na zdraví s následkom smrti. Tento človek donášal policajtom. Milan Uhrík sa dostal do NRSR, do eurovolieb. Viete, čo vznikne, keby sme tu mali nulové emisie CO2? Začne tu byť výbušné prostredie a my sa zadusíme od kyslíka. Vy ste teda dobre mimo. Pozrite sa, ja s mojím zdravým sedliackým rozumom viem, že keď nám poklesne CO2 v atmosfére po 0,04, tak jednoducho prostredie začne byť výbušné a pre človeka nepriateľné. Ja nerozumiem, kde ste vy sedeli v základnej škole na chémii, na fyzike, keď sa preberali tieto základné veci. Pavel Sítko odchádzal z budovy súdu tak, ako prichádzal, s putami na rukách. Je to komplot česko-slovenský s cílem mě umlčet. Nešajte na mě, jste oba zavočkovaný. Naposledy vás vyzývám, jménem zákona otevřete dveře. Pojďte! Postupte! Na zem! Ruce! Z občianskeho tribunálu strihali moje videá, urobili zo mňa debila. Pohode. Ja sa smejem na konci. My sme niečo ako bohovia. Peter Sucha je vinný zo šírenia ruského extrémizmu. No nemohol som povedať presne to, čo som chcel povedať, tak som to povedal ináč. A oni pochopili to, čo som to myslel, ale som to nepovedal. A keďže som to myslel, ale som to nepovedal, tak ma odsudili. Savo. Preto tá 5G Wi-Fi nám má toľko tých antén. Je to kvôli tomu, že čím viac antén, tým viac vie poslať signálu. Mapuje komplet celý byt, celý dom a mapujú v reálnom čase tvoj pohyb, môj pohyb, všetkých pohyb. Mladší syn dostal hnačku. Dostanem sa z toho, dostanem Ivermectin. Vždy, keď mám problém s očami, že už zle vidím, dám si Ivermectin a vráti sa mi zrak. Heterožena Goldinger. Zlatokopka. Zakazujeme vám další jízdu, pokud pojedete dál, ano. Ale podle jakého zákona? Budete zajištěna, budete předvedena na obvodní oddělení. Nedáváte takovou zkoušku. No, tak co? V tom případě vás vyzývám, abyste Vy mě nemáte co vyzývat. Já chci vaši dechovou zkoušku, protože si myslím, že jste pod vlivem drog a alkoholu. The only way to know the measurement of anything is to actually measure it with a measuring tape. Wait, you think measuring tape is the only way to measure things? Measuring tape or rod. So are you saying that I couldn't measure the distance of something with radar? Radar is built on GPS, if I'm not mistaken. No. What the fuck? Víš, nemám nič. Mal som diery v hlave. To je jedno. Maďari sa v škole učia, že my Slovania sme bieli indiáni. V Rakúsku, že tam proste dávajú na prvom stupni sexuálne hry a ponúkajú potom 10-12 ročné deti, aby sa zamkli v triede, aby si to tam rozdali, to, čo sa naučili na sexuálnej výchove. Raz tých 180 alebo 190 tisíc rublov bude ako jednak jedno. Vy všetci, ktorí chcete žiť, nie je dobrý nápad, že ste v Čechách. Ako je teraz táto stovka, tak o pár týždňov bude toto 100. Toto bude mať hodnotu R6. S týmto si budete vytierať riť.
naháňajú ma exekútory z Európskeho súdu a chodíme exekúcie len tak, za nič. Odmietam spolupracovať so CIA, ktorá tu napôsobí. A dvakrát som odmietol ponuku napísať si akúkoľvek sumu. Mal som zomleté nohy, zhorel som, bol som skalpovaný, zarazilo ma auto. Som prišiel o čas tráviaceho traktu a lekári hovorili, že neprežijem. A nakoľko som tvorca, tak mňa zabiť nedokážu, len spomaliť. Teraz viem, že do ryží dávajú plast. Vy ste v poslednej dobe nejaký veľmi kritický. Dokonca viac, než ste boli pred voľbami. Prečo? Ja som len konzistentný. Politici, konferenci, a tam sedějí přímo ty mimozemšťani. No já nevím. Ale sedí tam. Akorát, že jsou převtělení nebo mají přesto tu gumovou masku, aby, jo. Jak je to psané v Bibli, tak to musí vypadlý anděl, že oni můžou měnit i podoby a všechno. A to je právě to... Ani bych neřekla, to nejsou ty padlí anděle. Nejsou. Říkat, co chcete, nejsou to padlí anděle. Nejsou, to jsou ty reptiliáni, to jsou tady ty. Můj názor je, že stvořili ještě dalšího křížence Homo sapiens sapiens 3, na 3x sapiens, že ještě jednou křížili člověka a že tohle je křížení Slovanů. Koľkými percentami by som mala byť tu na Zemi, aby som bola prítomná? Ak niekto hovorí, že máme 5 zmyslov a potom, že ženy majú 6. zmysel, si spadla? Dobre, lebo som videl iba ovcu. Že ženy majú 6. zmysel. Tak fakt je ten, že ja som aniela z očí v oči nevidel, ale už teda viem, že vyzerá ako ovca. To prosím. Je trze, ale kľudne pokračuj. Nie, no vieš, ak vyzeráš ako ovečka, tak z čoho to je? To je z peria alebo z ovce? No. Putin usnadnil cizincom, kteří staví proti destruktivní politice svých států, stěhování do Ruska. Vítejte v Rusku a s láskou. You think that we're spinning at 1,000 miles an hour and we don't feel it, and we're changing, we're changing directions? The Earth goes around the sun in how long? How long does it take? A year. A year, right? So why don't you go ahead and get in a car and do a 360 turn and make it take a year? Are you going to feel that? Dave, that's not a Let's fair... break it down. 360 degrees, 365 days, that's about a degree a year, right? Why don't you get in a car and drive for 24 hours and over 24 hours veer by 1 degree? Are you going to feel that? That would be equivalent to this. People say, I'm just trying to think of the easiest way. I'm just trying to think of something to say that will make sense. Vy vôbec netušíte, aké majú Rusi technológie. Oni stále tie technológie neukázali svetu. Tie technológie si nechávajú, keď zaútočia NATO, nacisti na Rusko. Mne mnohokrát núkali, napíš si sumu, akúkoľvek. Mohol som si napísať aj miliardu, aj 3, aj 10. Peniaze nie sú podstatné. Počas pandémie som prišiel o byt kvôli tomu, že som sa odmietol zúčastniť hry na otroka. A ja viem, že ten byt sa nakoniec vráti. Milí moji, jsme ve finále. Omlouvám se. Ale je to tady. A je to krása. Tak asi vám rovněž teď tečou slzy. Ale jsou to slzy obrovské radosti, protože jsme to dopracovali tam, kam to bylo potřeba dopracovat. Těším se na setkání s vámi v tom novém zlatém věku a bude nám tam spolu dobře. Bude to grandiózní. Nikdy jste nic podobného neviděli. Ta Sonja vymýšlela jako nějaké luxusní šaty, že si dokonce už nakoupila šaty na tu cestu a tak dále. Znovu opakuju, Soňou Pekovou potvrzené osobně do telefonu. Je to skutečné video. Všechny debaty o umělé inteligenci můžeme vzhledem nebo
v souvislosti s tímto videem škrtnout. Byla na podzim u syna na Floridě, tam žije a posílala jsem pohled. Schválně jsem napsala Československo. Ano. Představ se, že to došlo. A ve světě jsme pořád Československo. Potřeba denifikace celé Evropy. Dobre, ďakujem, jasné, Zetko, super. Ja sa pojednáme na dvojke a určite pojednáme, tam si pani doktorka nepočuje vlastného slova. Takže poďte všetkých poprosím, dobre? Však ste si mali dať vodotesné dvere. No jak vraha. Pojednávacie miestnosti, nekričte na občana. Žádám o státní policii. Politický proces horší jak v 50. rokoch. Aj natáčaš, či kašleš na to? A Rusko právo ničí nacizmus na Ukrajine. Čo vyvaluješ oči? Ukončuje tento proces! Ukončujeme tento proces! Sa bojíte, ste dosraní. Vydržme dlho, záchod tam nemajú, dúfam. Nech sa aspoň poserú a pošťa. Sú tam 3 čierne diery a tam sa vždycky ohýba časopriestor, teda aj pravda. Po klasických výzvach na pokoj v súdnej sieni rozhodla sudkyňa o vylúčení verejnosti. Vyjadujú, pozerajte, čo si doviedli. Matušu ta ještok. Matovičové gestapo. Policajti, zastaviť stať! Nerobte si problémy, pane. Neopozúďte vízy policajra. Jaký pán? Ja som občan. Není ste pán? Poďte von, pane. Nechytaj sa ma, ti hovorím. Vešaj na mne. Vešaj na mne, Zetku. Vyhadzujú občanov, nositeľov moci. Čo to do tej ženy sáčeš? To čo do nej sáčeš? Nehabí sa! Fakt ani jeden. Ešte do žen strkaj s obuškom. Akého? Hanba polícii! Poničujú mi tašku, hajzl! My si to zostrihajú a zas náš práva somárov, ako vždy. No, oni sú čisté, oni sú... Čo robíte? Preťahujete ženy? Masturbujete alebo onanujete? My tu vlačíme ako ovce. Postrekujú nás. Na zákon nemôžeme ísť do štátnej budovy, ktorá patrí aj nám. Boli ste vykázaní z budovy, lebo ste robili... Môžete ísť ze mnou, môžete mi dať pošať. Koho budem rušiť, keď budem čúrať? Počas čúrenia budem rušiť poriadok? Aj psa tam majú na nás. Ľudia, tu sa vyčúrajte na schody. Vy podľa zákona ste povinní ma pustiť na záchod. Aj obyčajný človek v byte, alebo kde niekto poprosí, chce sa ich vyčúrať, tak ho musí pustiť. Však môžete mi vtáka držať, keď budem čúrať. Nebojte sa, nevystrelí nič iné, len močovinku. Čo myslíte, že ho mám? Že tam mám granáty v gulách. Idem otestovať, či sú to chlapi. Nemajú gule? Vagina je tam. Ja hovorím veľmi jasne. Ja som odporcom zvyšovania DPH. A musíme nájsť, ak máme konsolidovať, iné možnosti, ako sa postaviť ku konsolidácii verejných financií. Sme sa dohodli, že pokiaľ ide o DPH, zavádzame základnú sadzbu DPH na 23%. In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats, they're eating the pets of the people that live there. Som človek emočný, že poviem veci a málo kedy ich dopoviem z hľadiska vysvetlenia, ale dneska sa vám snažím lopatisticky vysvetliť. SNS nerozbije vládu, SNS je jednotná. Podporovat Ukrajinu je fajn, ale jenom by teda to nebylo tím, že podporujeme válku. A tu válku rozpoutal Putin, to se shodneme? No, ne, to se neshodneme. A kdo ji teda rozpoutal? Amerika proti Rusku.
Kdyby třeba nás napadla nějaká země a třeba by nám obsadila, nevím, Zlínský kraj a Jižní Moravu, to by zhruba se dělo geograficky, tak bychom se taky chtěli bránit tady v Česku, ne? No jako proč by nás někdo obsazoval? No jasně, ale hypoteticky, my bychom se taky chtěli bránit, ne? Ne, vůbec nesouhlasím s tímhletím tvrzením. To je demagogie a ideologie, co vám lejou mladým do. Chtěli bychom se bránit jako Češi podle vás, kdyby nás někdo napadl? No rozhodně ne tím, že bychom bojovali a zabíjeli se. Chtěli bychom se domluvit, to jo, ale rozhodně ne se zabíjet. Smrť amerikánskému imperializmu. Fuck USA. Jak môžete povedať, že diaľničná nálepka sa zvyšuje o 50%? Prečo klamete ľudí? Diaľničná nálepka na tento rok stala 60 €. Bude stať 90. Keď to je 50%, tak kto zaplatí do tých 120 rozdiel? Šoferovala som, keby som nešoferovala, tak vám volám okamžite. Veľmi pekne vás poprosím, dajte to na pravú mieru a nezavádzajte ľudí a hlavne ich neklamte. Nie je to 50%. Ešte raz, na rok 2024 stalo 60, od budúceho roka bude stať 90. 30 €. Šoférov, ktorí jazdia každý deň po diaľnici, táto suma ozaj nezabije. Ďakujem, vaša verná posluchačka Livia. A viete o tom, že hygienické predpisy nedovolujú vyššiu teplotu ako 33 stupňov? Áno, ale prečo má 26? Prečo má 26? Nie 33? Povedzte nám, koľko ste namerali? Áno. 34. Áno. Neexistuje. Neexistuje. Kam máme ísť, keď sme si zaplatili a chceme teplejšiu vodu? Kam máme ísť? Hovorá nám, že môžeme ísť ven. Za čo sme platili tedy, keď máme ísť ven? No už v tomto prípade sme vraj celkom dobre obišli. Počas minulej návštěvy chceli už pracovníka hygienickej služby aj do bazéna hodiť. Celý ty mimozemšťané přesně vědí, jak chodím, kudy chodím a přesně lítají podle toho, jak potřebuju. Koncem června, že jsem žil zase na to své místečko. No a najednou za mnou zase slyším jako hlas, takový zvláštní hlas, který mi říká, pane, nelekněte se. Tak stál za mnou takový šedivý mužiček, jo. No, byl to šedivák, ale my říkáme spíš, že to jsou stříbrňáci. Takový hobňoučky trochu, ručičky takový. Ale krásný výraz, oči mu nádherně září, vysvítili. No a on mi jako říkal, no, já jsem tady jako novej, jo, přišel jsem jako vystřídat nějakého kolegu, teď tady budu lítat já, jo, fotky, dal jsem mi na tu flešku a ještě večer jsem mi tam odnes. Přišel jsem druhý den, hned ráno, koukám, ten disk tam leží, jo. Večer jsem šel domů, zase ten disk strčím ho tam a byl prázdný, takže on se tam to podíval a smazal ho, jo. Nebo si to přetáhl do svého počítače, zřejmě v té lodi, jo, protože ty lidi mají počítače. Mají lepší počítač, než máme my. A mají dokonce i USB vstup, jo. Určitě, fakt, jo. No. Oni s tím počítají, jo. A ta loď byla chycená, v které jsme byli, byla chycená ločným paprskem, byla zatažená dovnitř, jo. Já vlastně nevěřím nemoci a v takových věcech, ale jak když člověk žije v nějaký frekvenci, tak ty věci jakoby na něj nemůžou. Jo. Se klidně nemusím měsíc koupat, když to tak přeženu, jo. A přijde manželka a říká, ty voníš. Oni mají to beze šví zavírání, jo, jako, že se zavřou a není vidět ten vchod vůbec. Vůbec to se spojí ten materiál, jo. A zdi byly průhledný třeba. A já říkám, co to je za materiál? A on taky se říká, to je hliník. Pavlíku, ty jsi říkal, že teda si ochutnal jejich koláčky a pil si jejich vodu. Jaká byla jejich voda? Ta voda byla jako, vypadala jako takhle, ale mně připadalo, jako by to byly tekutý krystaly, byla taková hutnější, jo. Mm-hmm. Jakoby řídký olej, jako by to připadalo. Taková plazmatická. No, to, co my pijeme, je vlastně naředěný, jako by tohleto. Mm-hmm. Súdiť vlastencov, sudca s vaginou a prokurátorka s penisom. Výrok rúška dole a hlavy hore je trestný, ale 69 pohlaví nie. Postrekujú nás ako mandelinky. My nie sme menštruačná vložka globalizmu. Takže národ je vykoristovaný a zotročení, všetci sme tu. Hanba, všetky. Je to podľa mňa globálny útok voči ľudstvu. Ale je to zamerané len na jednu rasu. Výsledkom toho bude, dajme tomu, premnoženie inej rasy. Slovanov bude menej. Idú zo všetkých stran na to. Obmedzia fertilitu, obmedzia stabilitu rodiny, vakcíny. Oni teda získajú masu intelektuálne slabšie vybavených, veľmi poslušných, prevažne tmavších strojov. A na čo im to bude? Čo by potom z toho mali? Kolonizáciu planety. Pokiaľ nebudeme ľuďmi, tak budeme veľmi jednoduchou korisťou pre
rôzne iné entity, ktoré majú záujem ovládnuť túto planetu. Teraz, čo sa deje s deťmi, tam drogovo závislí sú HD, AD. Budú predčasné voľby, alebo bude úradnícka vláda? Či budú predčasné voľby, alebo nebudú predčasné voľby, si myslím, že ten software Dominion to tu zariadí, aby sme dostali zase výsledky, aké potrebujeme. Takže Peťo Pellegrini a Fiki Sulík a ešte kto to tam je? Nevalo, Šimečka, tí budú asi najšťastnejší, lebo predpokladám, že progresívny válec to tu prevalcuje. Tá vláda, ktorá vzíde z tých predčasných alebo aj nepredčasných volieb, to aj tak bude mať tak ťažké, že nevydrží viac ako 2 roky. Ja osobne by som sa určite do tej vlády nehrnul, určite nie. Matúš Utašetok. Tak som si uvedomil, že vlastne vy ste niečo vekom medzi 5 rokov vyzerá byť veľmi málo, ale medzi tou tretinou a polovicou dvojnásobkom toho, čo má koľko máte rokov? Koľka tá cesta? Tak okolo dvojnásobku ste asi, nie? A možno trošku viac toho, čo má táto súťaž. Takže 5 rokov vyzerá málo, ale niekedy je to aj dosť. Rudohuliak sa často bije do prs, aký je chlap z malej dediny. Ja som vyrastal v menšej dedine, ak si ju nájdete na mape Kopráš. Koronavírus, dám si gambrinus. Koronavírus, dám si gambrinus. Já jsem přišel jakoby takhle odevzdat občanský průkaz. No a vy se vzdáváte občanství? Jakoby jo, no. Jakoby jo. Druhou část? Druhou část si nechávám. To mám jenom jako takovej ten. Já jsem chtěl hlavně to číslo tam vrátit, to identifikační. S tím já jakoby nechci mít nic společného. My jej pomáhame a podporujeme ju tak, ako sme uznali za vhodné, čo znamená, že humanitárna pomoc áno, odozdávať zbrojný materiál, zbranie, muníciu alebo čokoľvek iné zadarmo nie, pretože to podľa nás podporuje vojnu. Krajniak v minulosti demisiu, lebo sa išiel vyšetrovať čistý deň. Ukrajina, alebo to, čo z nej ostalo, respektíve ešte len ostane oficiálne, je vlastne predĺžená ruka Spojených štátov amerických. Nie je suverénna a rešpektovať akú jej územnú integritu, keď ona vlastne o tie územia už definitívne prišla. Kapíš to? Chápete to? Kompréze? Hanby Slovenska! Jojka Markíza! Nikdy by neokradol susedu, ktorú od malička pozná. Vy sa opierate o stoličku, ja sa opieram o Opierate sa o názory expertov, ako napríklad pán Fleming. Ja som si našiel vo federálnom registri USA, že dostal 5-ročnú podmienku za to, že zobral úplatok $35,000 za to, že falšoval výsledky štúdie. Tak to je ten dôveryhodný expert? Áno. Zmena ľudského genómu a možnosť prenosu zložiek mRNA preparátov z očkovaného na neočkovaného. Bill Gates sa niekoľkokrát vyjadril, že jeho cieľom je zaočkovať celú populáciu. Som si aj ja sám mikroskopicky preveril v natívnej aj darkfield mikroskopii, ako sa aglutinujú moje červené krvinky a vyblednú, čiže strácajú kyslík v priebehu niekoľkých sekúnd pri kvapnutí preparátu Pfizer alebo Moderny do kvapky mojej krvi. Ako je možné, že takéto jednoduché pokusy nedokázalo Šukl zrealizovať a povedať stop, počkajte, my nevieme, čo to je. Menia ľudskú DNA. A toto už je súperenie s Bohom. Ako náhle budete ničiť, likvidovať dôchodcov, oslabených ľudí, budete ich likvidovať právne, bez právnej pomoci, tak nastúpi občiansky tribunál. Toto sa tam bude diať. Takže Moro! You're seeing through this hole, through the next hole, and seeing the light at the backboard at 17 feet off the water. The earth is flat. If he's holding it up at 23 feet high and we're seeing the light, well, that's because the earth's curved. So I should only be able to see it when it's at 17 feet. Enrique, how high is your light? 17 feet. I mean, it's as, we don't see you, Enrique. Lift up your light way above your head. Interesting. Nakoniec viete, že americké veci najnovšie odvážili dušu, váži 21 gramov. Ak v 13. storočí 40 000 nerečitých Mongolov ovládlo polovičku sveta, prečo 4,5 milióna Slovákov nemôže ovládnuť svet celý? Len preto, že sa bojíme vlastnej veľkosti? A
Do televízie, Sorošovskej televízie si zavoláte len Sabaku a takýchto debilkov. Chcú pustiť tú samomnožiacu sa mRNA vakcínu, vlastne, ktorá sa sama množí v ľuďoch a sama sa šíri, čiže je to v podstate tiež svojím spôsobom vírus. Šaláty v obchodoch máte, ktoré idú z Kanady a sú namáčané v bakteriálnych roztokoch produkujúcich mRNAčka. Jeden pilot, čo ho vyhodili ho za to, že odmietol tú páčku stláčať na vypúšťanie tých chemtrailov. Aj na toto sme pripravení. Vyformujeme občiansku ľudovú vládu. Gates sa dohodol s Pepsi a s Coca-Colou, čiže tam patrí aj rôzne tie Sprite a iné nápoje. A v týchto nápojoch sú nanočastice. Sabáčka je lekár pre koho? Tí mladí, ktorí tomu nerozumia, oni absolútne ničomu nerozumia, pritom IQ húpajúci koni. Ja som s očkovaním skončila navždy a amen. Takto idem telefónom na cintoríne, hoci kde a vidno normálne, kde ktorý mal vakcínu. Áno? Áno, však o tom hovorím. Nech za mnou príde Soros, alebo ja mu to vysvetlím. Sexuálna výchova sa bude hodnotiť a že bude jeden z hlavných predmetov. To som dneska čítal. A to akože čo? Učiteľ si to rozdá so žiačkou, učiteľka so žiakom. Áno, praktické vyučovanie budú mať. A budeme hodnotiť. Milujem ťa vrúcne, milujem ťa vrúcne, domovina moja. Dokedy budeme dezoláti? Vy před sebou vidíte normální lidskou bytost, ale i přesto to je reptilián, to je například královna Alžběta. Jak poznáte reptiliána ve 3D? Mně osobně začne bolet okamžitě solár, když někoho takového vidím. Potom mám výpadky paměti, prostě, když s ním mluvím. Tímto neologismem se označuje frustrovaný člověk, který odmítá společenské autority a přiklání se ke konspiračním teoriím a politickému extremismu, který výraz má nejen tento význam. Že by dezolát? Áno, a máme moderní otázky. Pôsobím v politike veľmi dlho, 30 rokov, ale taká miera nenávisti tu nebola. Neustále sa vyhrážala prítomným a pravoslávnymi čotkami. Niekoľkokrát udrela vedúceho vydania. Jedna snímka a budete závidieť mŕtvemu manželovi vy aj vaša rodina. Ešte jedna špinavosť, ktorú uverejníte o mne alebo o mojom manželovi. Máte problémy, že jemu budete prvé závidieť. A to ma môžete citovať. Určite to bola jedna krajina, tu vôbec podľa mňa neboli nejaké svetadiely, štáty, ja neviem čo nám tu dali ako na mapách. Dozvedáme sa, že Ameriku nevynašli vtedy, keď ho vynašli. Bolo to úplne niečo iné, inak to fungovalo. Chcú nás zmutovať s ďalšími národnosťami dokopy. Ale im sa to nepodarí, lebo ten svetlý gen my máme v sebe. Osobne sme na strane Rusov, poviem to na rovinu. SAS a demokrati by boli v tom prípade na hranici zvoliteľnosti. Čiže by lavorovali medzi 4,5 až 5%. Upálili pravdu, tak chcú upáliť inkvizíciou, to znamená, ne? Psychiatriou upálujú pravdu. Pičo! V tomto storočí. Otroci, spojme sa! Otroci, spojme sa! Otroci, spojme sa! Boris Kollár sa tu celému národu vysmieva, si predáva rifle v garáži a užíva si... Ja tú hymnu nerobím pre vás. Vy ste stále nepochopili, že to nie je vaša hymna. To je hymna pre úplne inú skupinu ľudí. Ja som kľudne ochotný každému, kto vznesie reklamáciu a povie, že jemu sa tá nová hymna nepáči a nechce na nej teda finančne participovať, tak ja mu kľudne ten 1 cent, 1,5 centu vrátim. Pouliční lampy sodíkový fungují jako magnetické rezonance a že odesílají naše snímky do generátorů. Ja som stále Čechoslovák a my sme Čechoslováci. Komu to mám nahlásiť? Policii Československej republiky to nahlašte, když ste teda československý občan. Mars, to je bojovnosť, to je mužský princíp. Art je umenie alebo pôva. Iná je iná. Art, iná, Martina. A často počúvam, že hlavne od mužov, že mnohí muži by to nezvládli lepšie ako ty, Martinka.
A za to ti patrí obrovská vďaka, kultúra práve potrebuje takúto bojovníčku ako si ty. Neprajníkom posielam odkaz od nášho múdreho stranického šéfa, ktorý hovorí, však sa všetci dosmejete, keď vás prejde smiech. To je teda fakt prasečina. Takže 50 korun v piči, si fakt zasloužíte vojenský soudy, půjdete na šibenici, nebo vám ustřelej květáku zdi. Protože takovýhle sračky, vole, aby jsme od vás kupovali, to už je vrchol. To už je vrchol všeho, ty vole. Sráčený, skurvený, vole, který se tady vydáváte za nějaký Česko vymrdaný. Jsme žádný Česko, kurva, vole. Vy jste spáchali akt vlasti zrady. Dal bych vám to sežrat, vy kurvy, vole, na popravišti. Svině jedny, vole. Ja mám ísť do roboty. Porušujú sa tu základné ľudské práva. Tak, tento režim nás drží takto, alebo potom sme toto v tom režime. Potom sme toto v tom režime, toto je náš symbol. A oni si užívajú obrovského bohatstva. Pán Truban, aké máte prirodzenie zo 61 pohlaví? Poďte, prosím vás tam. Prosíme vás o odpoveď. Počúvať, odpovedať a rešpektovať. Dobre, dovidenia. Všetko dobre. Dovidenia v Ilave. Dovidenia Pezinky. Chceme vidieť napríklad 40. pohlavie a oni ho nechcú ukázať. Sú to reprezentanti Izraela. Nemôžu vysielať naživo na veka, odobrali mi tú možnosť. A mňa ako prvého zablokovali na ruskom YouTube a teraz aj na vekačku. Premiérovi Robertovi Ficovi je vždy bližší kabát ako košela a tým kabátom nie je nikto iný ako Andrej Danko. Som sa tiež chcela opýtať pani Királiovej, že čo vy hovoríte na to, že síce dostanete 13. dôchodok, ale prišli ste vlastne o ten rodičovský dôchodok v tej podobe, v akej je teraz. Že čo na to hovoríte? Čo mám na to povedať? Na to je ťažká odpoveď. Pozrite sa, tí, čo majú deti v zahraničí, je môj názor, že zase tie deti tam žijú si dobre, krásne zarábajú, tak tých rodičov môžu podporiť aj inou cestou, nie len proste tými percentami, takže neviem, čo ešte by som povedal. Prajem vám pekné, príjemné prežitie veľkonočných sviatkov. Taký dobrý kokot. Takže uvedomte si, že naši psi a ja, že som kokot v parlamente